Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová podnikla štátnu návštevu do Kanady a pracovnú cestu do USA. V priebehu cesty ju však postihol pozitívny test na COVID-19, čo malo za následok zrušenie programu posledného dňa jej cesty. Prezidentka informovala na sociálnej sieti Facebook, že ju počas oficiálnej návštevy v Kanade a pracovnej cesty v USA sprevádzala jedna z najväčších podnikateľských delegácií v histórii s cieľom posilniť ekonomickú a investičnú spoluprácu. Slovenská národná strana SNS vyzvala prezidentku, aby zverejnila zoznam všetkých pasažierov na palube štátneho lietadla a zdokladovanie úhrad ubytovania. Slovenská národná strana vyjadrila podozrenie, že na palube boli rodinní príslušníci a sponzori prezidentskej kampane Zuzany Čaputovej. Súčasne z informácií, ktorými disponujeme, je zrejmé, že išlo o sponzorov a blízke osoby, ktoré sa priamo alebo nepriamo podieľali na financovaní prezidentskej kampane Zuzany Čaputovej, uviedla Slovenská národná strana vo svojom stanovisku. Na tieto obvinenia reagoval prezidentský palác prostredníctvom hovorcu Martina Strižinca, ktorý uviedol: na oficiálnej návšteve Kanady a následnej pracovnej ceste do Spojených štátov sa zo strany prezidentskej kancelárie zúčastnili iba zamestnanci, ktorí mali počas cesty pracovné povinnosti a osobní ochrancovia prezidentky. Strižinec tiež informoval, že partner prezidentky, Juraj Rizman, sa zúčastnil návštevy v Kanade, ale jeho ubytovanie hradila kanadská strana a na pracovnej ceste do USA sa už nezúčastnil. Predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko v uštipačnom videu na Facebooku spochybnil, že prezidentka skutočne onemocnela COVID-19. Včera som sa musel smiať, ako Čaputová dostala COVID. No určite dostala COVID. To vymyslel Strižinec len preto, lebo ich tam nikto neprijal. Dopadli ako totálni chudáci, uviedol Danko. Na obranu prezidentky reagoval predseda Progresívneho Slovenska Michal Šimečka, ktorý odsúdil Dankové výroky. Ostro odmietam jeho reči o tom, že si prezidentka Slovenskej republiky vymýšľa o svojom zdravotnom stave, alebo že by naša štátna delegácia v USA dopadla ako totálni chudáci.